Jarko, ahoj, vítam ťa v relácii Lekár radí. Ahoj. Dnešnou našou témou budú ploché nohy. Ja som si už trošičku aj naštudovala niečo o nohách, pretože vlastne nohy sú základom toho, ako funguje aj oporná sústava. To znamená chrbtica, hlava, takisto aj pánva. A ak nohy nie sú OK, ak nie sú zdravé, tak celý ten problém sa možno posúva niekam inám. Tak, nohy sú vlastne prvok, ktorý nás nosí a ktorý nás nesie a ktorý hovorí o tom, v akom zdravotnom stave sme. Ploché nohy sú rozšírená diagnóza, veľmi častá diagnóza. Tak ako diagnostikujeme takéto ochorenie? Tak v dnešnej dobe je to už vlastne najčastejšia diagnóza u detí. Kedysi, keď si ja pamätám, tak z 10 detí bolo možno jedno malo ploché nohy. A dnes, bohužiaľ, z 10 detí má 9 ploché nohy a nie je to rozdiel, či to dieťa športuje alebo nešportuje. Tá diagnostika je veľmi jednoduchá. Už rodič doma vie diagnostikovať problém plochonožia. Jednoducho, tá prvá diagnostika je taká, že človek na tie členky pozerá, ako ich to dieťa ukladá. Druhá možnosť je to, že vlastne v skutočnosti natrie nejakou farbou pri nejakej hre ten spodok nohy a dieťa robí otlačky a vlastne rodič vie zistiť, kde je dopad tej nohy a kde je, ako sa sfarbí tá noha na tej podložke. Už potom špecifickejšie stroje sú vlastne stroje, ktoré používajú lekári. A to sú nejaké vlastne stroje, ktoré merajú alebo diagnostikujú to plochonožie a na základe týchto výsledkov sa robia už nejaké vlastne buď úpravy obuvy alebo vložiek do topánok. Sú to stroje, ktoré merajú buď staticky alebo dynamicky. Ale neposkytuje možno 99% výsledok správny. Aj teraz som sa presvedčil, keď sme diagnostikovali vlastne jedného futbalistu, ktorý mal problém v pánve. Ja som zistil, že problém vychádza z chodidiel. Poslal som ho na meranie na Technickú univerzitu, kde ho dievčatá alebo profesori ho zmerali. Zistili sme, že vlastne statickú diagnostiku má veľmi dobrú, dynamickú má tiež dobrú, vlastne odraz nohy bol veľmi pekný, ale bohužiaľ dopad nohy bol zlý a vlastne dochádzalo tam k tomu preťaženiu vonkajšej strany chodidla, z čoho vznikal vlastne až syndrom piriformis a vlastne zápal v pánve. To je ten syndrom, áno? Áno, to je vlastne dôsledok toho zlého nášľapu. A vieme nejako špecifikovať aj tie stupne plochonožia? Stupne neskôr vlastne dopad tej nohy. Máme tu možno obrázok, kde vlastne je neutrálna poloha chodidla, áno. Na kameru. Na tom strednom obrázku vidíme, ako by správne chodidlo malo byť. A druhá, vlastne najčastejšia forma alebo chyba pri tom plochonoži je vlastne pronácia chodidla, kedy chodidlo páda dovnútra. A vlastne tvár chodidla zo zádu, keď sa na ten členok pozrieme, je asi takýto. A tá menej vyskytujúcejšia sa forma, ktorá sa vyskytla u toho futbalistu, bola vlastne supinácia chodidla, kde vlastne chodil po vonkajšej strane chodidla. Aj to sú tie problémy, ktoré sú najčastejšie spojené s tým chodidlom a takéto tvary vlastne chodidlo má. Potom je aj vlastne ďalšie možnosti alebo problémy sú, keď pri tej chôdzi dávame špičky od seba alebo špičky k sebe. To už viacej súvisia nie s plochonožím, ale vlastne s postavením kolien na pánvi, aj s vývojom tej pánvy. Ale súvisí to aj vlastne s tou plochou nohou. A aké sú vôbec príčiny vzniku plochých nôh? Tak, predovšetkým pohyb. Znova sme pri tom, že vlastne chýba nám v detstve pohyb. Dnes deti sa málo hýbu, málo chodia vlastne, tak ako my sme chodili na boso v prírode. Liezli sme po piesku, po tráve, po stromoch, liezli sme vo vode, po kameňoch. A vlastne ten členok bol správne namáhaný, kdežto dnes už rodičia, ešte sa dieťa nenarodí, už mu kúpia tenisky. Preskakujú sa vlastne stupne, deti málo štvornožku, hneď sa dostávajú do stoja. Ten členok není správne vyvíjaný a vlastne oslabujú sa svaly, ktoré zabezpečujú tú klembu v tom chodidle. Tak ono to je presne o tom, ako ty hovoríš, lebo doba je rýchla. Decka sa možno potrebujú presúvať z jedného miesta na druhý veľmi rýchlo a komfortnejšie je sa tam odviezť napríklad autom, že? Áno, raz som jednému rodičovi, ktorý donesol ku mne malého hokejistu, rátal, že aký má pohyb to dieťa. Vlastne jeho pohyb bol, že zliezol z postele, nasadol do auta, otec ho odnesol do školy pred vchod úplne. Tam vybehol do triedy, znova nič nerobil celý deň, ale sedel v lavici. Znova otec čakal pred vchodom do školy. Odviezol ho na tréning,
na tréningu bol nejaký 45 minút, znova sadol do auta, išiel domov, to bol jeho celý pohyb, alebo celodenný pohyb. No a bola v teniske zafixovaná až po členok. Počas tréningu na hokeji bola noha v korčuli a vlastne to bol výsledok tej plochej nohy, že vlastne rodič bol sám prekvapený, že nenarodil sa s tou diagnózou, ale tým oslabovaním svalov pod klembou vznikla plochá noha. A môže sa vôbec táto diagnóza objaviť v každom veku alebo postihuje len deti? No skôr by som to videl, že sa objaví v tom mladom veku, lebo tam vlastne je vývoj toho chodidla. A niekto má danosti na to, že má vlastne tie svaly oslabené a potrebuje ich trénovať viacej, niekto tie danosti nezíska a vlastne je mu jednoduchšie pracovať s tými svalmi. A niekto má tie klby hypermobilné, tak vlastne u neho je ten problém väčší. Ale je to v každom veku, aj vlastne dospelý, ktorý s tým nepracoval, potrebuje pracovať s tou plochou nohou. A dôležitým vlastne poznatkom je, že tá vložka, ktorú všetci si myslíme, že nám pomôže, ten problém nerieši. A má to možno aj nejaký súvis s tým, že nám chýba možno nejaký vitamín? Nie, v tomto vlastne chýba nám pohyb, to je ten vitamín, ktorý nám chýba. Jedine tento vitamín, hej? A Jarko, ty si priniesol aj tri druhy botasie, keď to takto môžeme nazvať. Tak skúsme si popísať takú tú funkciu každej jednej botasky, na čo sa využíva. A v čom sú také iné? Áno, ja sa ospravedlňujem, zabudol som vlastne doniesť jednu tenisku, v ktorej som práve včera behal. Je to tá teniska, ktorá je podľa mňa najlepšia z týchto troch, ale každá teniska má nejaký svoju funkciu. Sú to tenisky, viete, že nie sú nové, že ich používam ja. Tá prvá teniska napravo je teniska, ktorú používam vlastne najčastejšie, keď bežím v meste. Dobre, takže skúsime si to takto ukázať. Aha, má zdvihnutú ako podrážku, má zdvihnutú v oblasti pety, aby ten dopad po tom betóne bol tlmený. A ináč tá teniska sa hýbe v každom bode, to znamená, že zabezpečuje ten pohyb tých svalov v oblasti klemby. Nevypína tie svaly, nie je ako keby zo spodu, ja to nazývam, že sadra. A je jedinou výhodou to, že tá peta je zdvihnutá a že tlmí ten náraz na tú pevnú podložku, ktorou je cesta, betón, chodník. Čiže v tejto teniske behám v meste. Tá druhá teniska je vlastne podobná. S tým, že je už mekšia, má nižšiu vrstvu zo spodu, nie je tak peta tlmená, ja v nej behám v lese. Táto teniska už je odľahčená, zabezpečuje pohyb v oblasti klemby a v oblasti celého chodidla, lebo obíme každou časťou vlastne nejakú nerovnosť. To znamená, že ona sa vie hýbať takto, vie sa hýbať takto. Ja ju používam v lese, lebo každý koreň, ktorý tam je, vlastne tá noha celou plochou obíme. Jej výhodou je to, že v prípade, že je nejaká nerovnosť smerom do strany, tak tá teniska ešte drží, že ešte tu je nejak trošku zosilnená do strany a nevytvára nejaký pocit nebezpečia pri našľape na koreň väčší kameň, ale trošku to drží ešte do strany. Tou treťou teniskou je teniska, ktorá už je viac menej ako keby ponožka. Je úplne to látka, keď si toto pozriete, tá teniska je látková. Je to úplne ľahká teniska, ktorá vlastne v každom bode sa ohne akokoľvek chcem. Hej, aj dokonca napätie sa ohne. Na túto tenisku je už dôležitá technika behu. Ja v tej teniske behám vlastne po tráve, hrávam futbal na umelej tráve. Je to najlepší spôsob, ako sa to chodidlo precvičí v plnom rozsahu. Zapína sa hlavne palec, ktorý je veľmi dôležitý pre tú klembu, pre ten odraz, pre dopad. A ten členok funguje v plnom rozsahu. Tú štvrtú tenisku tu nemám, ale môžete si ju pozrieť na obrázku. Volá sa Five Fingers, je to vlastne ako keby beh na boso. Tá teniska nie je teniskov, ale je vlastne ako keby ponožkov iba. Zo spodu je tam taká gumová vrstva, aby v prípade, že našlapnete na nejaký ostrý predmet, aby ste si neprerezali nohu zo spodu. Ale každý palec je vlastne samostatnou jednotkou. Tá noha sa vie otvoriť pekne, ako keď, ja neviem, ja to nazývam, že šelma otvorí vlastne ten pázur svoj, dopadne, odrazí sa vlastne ako keby všetkými palcami na nohe správne. Takže vlastne to je teniska, ktorej behám najčastejšie. Treba mať už vycibrenú techniku. Nelápať po dýchu, aby som sa nemusel sústrediť na ten dých, ale
a užíval si ten pohyb vlastne v prírode toho celého členku. Tak v tom prípade tam už by sa dalo doslova povedať, že tam si už maximálne spätý s prírodou. Áno, áno, tam je dopad, odraz, každý kamienok, každá nerovnosť, to chodidlo cíti, vie sa prispôsobiť, zapne ten daný sval, aby to chodidlo bolo pevné a silné a človek pocíti potom na druhý deň potom behu, že tá noha je komplexne precvičená. Nielen určité svaly, ale celá komplexne. Zo spodu, z vrchu, že ten palec každý samostatne pracuje. A okrem tenisiek sú aj možno nejaké iné druhy topánok, ktoré sa odporúčajú na tieto diagnózy? No tak vlastne už pri detskej mozgovej obrne napríklad sú ortopedické topánky, kde sa ťažko pracuje s tým členkom, pretože väčšinou ide o deti, ktoré nevedia pracovať s tými svalmi, pretože porucha je v centrálnom nervovom systéme vlastne v hlave. Tam sa používa skôr to, aby tá plocha noha nemala vplyv na ostatné kĺby, či už kolena, či už panvu alebo chrbticu. A niektorí veľmi radi nahradzajú alebo vsúvajú do týchto topánok ortopedické vložky. Ale liečia problém tieto ortopedické vložky? Tie vložky len oddialujú problém, ktorý tam je. Neprecvičujú sval, skôr ho oslabujú. A ak máte správneho trénera alebo fyzioterapeuta, tak ten vám povie, že treba tú nohu precvičiť, že tá vložka len vlastne napráva, keď si pozrieme na ten obrázok, tak napráva tú pozíciu chodidla, ale nerieši svalovú funkciu toho chodidla. To znamená, ona napráva len polohu pety ku kolenému kĺbu, ale nenapráva tú svalovú disbalanciu, ktorá tam je. Čiže vložka len pomáha k správnej polohe tej nohy, ale treba cvičiť. To znamená, že ak si niekto myslí, že si kúpil vložku a vyriešil tým pádom problém, tak sa veľmi mýli. Ty si spomínal aj isté cviky. Aké cviky odporúčaš pri tejto diagnoze? Tak je veľké množstvo cvikov, s ktorými sa dá pracovať. Respektíve, ktorými začať hneď tak? Najlepšie je chôdza na boso. Chôdza v prírode, v piesku, po kamienkoch, hranie sa s palcami, dvíhanie predmetov nohami, dvíhanie predmetov tým, že uchopím vlastne palcami na nohe nejaký predmet, dávam ho do nejakého vedierka. Sú to rôzne skoky, dopady, chodenie po hrane nohy, po vnútrašku nohy, po petách, po špičkách, po nejakom lane, po nejakej osi alebo po nejakom konári, že vlastne si precvičujem každú stranu toho chodidla, aby som aktivoval tie svaly zo spodu. Takže to sú také najľahšie cviky, ktoré sú. Potom je veľké množstvo pomocov, ktoré my používame aj my pri cvičení, ale to sú už také špecifika, ktoré nemá si každý doma a používame my, lebo vlastne mám 10 klientov na plochu nohu, tak sa mi to oplatí mať, ale človek, keď cvičí len s tým svojim dieťaťom, tak je kopec pomocov, ktoré sú v prírode. No hej, len otázkou je, že ako prinútiť možno deti doma takto cvičiť takéto cviky, keď proste v dnešnej modernej dobe rôzne technológie nám zaberajú viac času. Aj tá, by som povedala, pohodlnosť, ono treba možno aj nejakým spôsobom asi motivovať. Tak sú rôzne hry, ktoré vlastne podporujú cez tie Kinecty nejaké vlastne cvičenia. No, treba sa nájsť správnu hru, ako vlastne to dieťa motivovať. Sú rôzne hry na internete, ktoré vlastne, či už tým kreslením na to chodidlo vlastne robíme rôzne stopy alebo na chodník vytvoríme nejaké prekážky, kde dieťa vlastne stojí na jednej nohe, musí sa dotknúť na zemi niečoho. Fakt je kopec návodov, ako zabaviť to dieťa aj hravou formou, aby to nebolo cvičenie nejaké nudné, ale aby bolo hravé. Takže je kopec návodov na internete. Jarko, a čo operácia? Myslím si, že operácie, aspoň nepočul som, aby niekto operoval plochu nohu, skôr operácie riešia dôsledky tej plochy nohy, či už rôzne haluxy, výrony, zlomené pety, alebo potom, keď sa ten problém prenáša ďalej, tak vlastne problémy kolien, či otrhnuté väzy, menisky natrhnuté, alebo problémy, čo sa týka pánvy a platničiek. No a zase, keď ešte nemáme túto diagnózu, je tam možno nejaká prevencia, ako sa vlastne chrániť pred touto diagnózou? Tak zase vrátim sa k tomu, čo stále vravíme, že najlepšou prevenciou pre všetky choroby a pre všetky možnosti získania nejakej diagnózy je pohyb. Takže budeme ho nazývať vitamín pohyb. Áno, vitamín pohyb je najlepší na všetky choroby.
A vlastne, kým sa človek hýbe, tak je to v poriadku. Ako náhle sa prestaneme hýbať a budeme používať rôzne náhrady, ktoré si myslíme, že riešia problém, tak bude zle. A objaví sa to niekde na inom mieste a to telo nám to vráti. A ešte si to prinieslo, možno nejaký nákres. A čo to konkrétne je? Ukážeme si to. Tak vlastne tu je diagnostika pacienta, pri ktorom sme riešili problém toho chodidla. Ja som si všimol, keď klient ľahol na podložku vlastne, že má opotrebovanú vonkajšiu hranu toho chodidla. Aj to je tá časť vlastne od malička smerom k pete. A vnútornú stranu vôbec nemal používanú. Tu vidíme na tom statickom prístroji, ktorý merá vlastne otlačok nohy. Že kde je ten tlak najväčší, to tmavé miesto vlastne nám ukazuje, kde ten tlak toho tela na tom chodidle je najväčší. To rozmiestnenie je správne, aj ten pohyb, táto čiarka ukazuje, že kam smeruje pri odraze, vlastne pri tom kroku to ťažisko tej nohy. Vrajím, to statické meranie bolo dobré. Aj to dynamické smerom k odrazu bolo správne, ale skôr bol problém pri dopade tej nohy, že vlastne klient dopadal na tú vonkajšiu plochu a vlastne mal dopadať palec, jeden klb peta, on dopadal vlastne na vonkajšiu stranu, na petu, až potom nakoniec na palec. Takže. A to sme zistili vlastne na spomaleným záberom, keď som si nahrával chôdzu klienta a spomalil som ten záber, tak som zistil, že tam je ten problém. Jarko, ďakujem pekne za užitočné informácie a na záver asi si len dodať, že zaželáme si len čo najviac pohybu. Áno, toho vitamínu. Ďakujem. Ďakujem aj ja.